Vítam vás, priatelia. Dnes sa pozrieme na toto veľmi zaujímavé a už mnoho rokov opustené miesto. Keďže sa mi nič konkrétne o tomto mieste nepodarilo zistiť, opýtal som sa domácich, ktorí mi povedali, vraj to bola sušiareň tabaku. Údajne bola táto budova postavená niekedy v 50. rokoch a v roku 1989 bola ukončená prevádzka a odvtedy toto miesto chátra. Je to v podstate už len ruina bývalého podniku a ako môžete sami vidieť, príroda si všetko už berie späť. Tu sa nachádzajú dve veľké pece, v ktorých sa pravdepodobne ten tabak sušil a ďalej sa spracovával. Údajne bola vedľa tejto hlavnej budovy postavená ešte jedna drevená budova, ktorá tu už samozrejme nie je, a tá slúžila ako sklad tabaku. Myslím, že tu sa kúrilo a odtiaľto sa teplo odvádzalo do tých dvoch hlavných pecí, v ktorých sa sušil tabak.